Dalo by sa povedať, že témou tohto roka je heslo Mobilita víťazí, pretože zaznamenávame masívny nástup mobilných zariadení, predovšetkým smartfónom a mediálnych tabletov. Už vlani sa predalo po celom svete viac mobilných zariadení než osobných počítačov a tento rok sa ich dokonca predá dvakrát toľko. Po prvýkrát v histórii taktiež obraty alebo výnosy vygenerované predajom mobilných počítačov prekonajú obraty vygenerované osobnými počítačmi a taktiež zaznamenávame dramatický nárast výdajov na mobilné datové pripojenia. Výdaje na mobilné datové pripojenia rastú v porovnaní s výdajmi na fixné datové služby zhruba 2,5-násobne. Zaujímavým spôsobom sa to premieta aj do pomeru predaných mobilných telefónov. Keď si porovnáme smartfóny s klasickými mobilnými telefónmi, napríklad v západnej Európe viac než každý druhý mobilný telefón, ktorý je predaný, je smartfón. V Spojených štátoch amerických, alebo v Severnej Amerike, je to dokonca 56%. A toto rozhodne nie je strop, pretože v Japonsku napríklad vidíme, že sa predá zhruba každý tretí predaný mobilný telefón je smartfón. Keď sa pozrieme na situáciu v našom regióne, tak vidíme, že v lani to bol zhruba každý tretí telefón, tento rok je to každý druhý telefón. To, čo tento trend určuje, je samozrejme neustále sa skvalitňujúce pripojenie datové. Telekomunikační operátori ponúkajú rýchlejšie a rýchlejšie datové siete, datové tarify sú neustále lacnejšie a dochádza k explózii aplikácií, ktoré sú dostupné pre mobilné zariadenia. My očakávame, že tento rok bude k dispozícii zhruba 1,5 milióna mobilných aplikácií, čo asi 15-krát viac než celkový počet aplikácií dostupných pre osobné počítače. Ďalším dôležitým aspektom, ktorý ovplyvňuje nástup mobilných telefónov, je príchod novej mladej generácie do pracovného procesu. Toto sú mladí ľudia, ktorí vyrástli na internete, sú aktívnymi používateľmi sociálnych sietí a chytrých mobilných telefónov. Tieto zvyklosti si so sebou prinášajú na pracovisko a požadujú, aby firma, ktorá ich zamestnáva, takýto spôsob práce podporovala. To znamená, napriek tomu, že nástup mobilných zariadení pre firmu môže znamenať problémy, môže znamenať nové výzvy, môže znamenať do istej miery stratu kontroly nad tým, čo sa IT vo firme deje, tak môže byť zase na druhú stranu veľmi rozhodujúcim faktorom o tom, že či sa firme podarí nalákať, získať, zamestnať a udržať si tých najkvalitnejších a najinovatívnejších zamestnancov. My sme v druhej polovici tohto roka realizovali v celom regióne Európy prieskum medzi podnikmi na téma podnikovej mobility, z ktorého vyšli veľmi zaujímavé indikátory, a to napríklad, že medzi najväčšie prínosy, ktoré firmy vnímajú ako prínosy z umožnenia mobilnej práce, je zvýšenie flexibility pracovníkov a umožnenie nových spôsobov práce. Sem zapadá taktiež zvýšenie produktivity, zlepšenie spolupráce medzi zamestnancami, ale taktiež zvýšenie kvality zákazníckych služieb, ktoré firma poskytuje. Sú to síce mäkké faktory, nie sú to tvrdé faktory, ako napríklad úspora nákladov alebo zvýšenie obratov firmy, ale pre firmy sú zaujímavé napriek tomu, pretože sľubujú výrazný inovačný potenciál. Medzi najvýznamnejšie dôvody, pre ktoré firmy dneska zvažujú zavedenie tzv. BYOD, alebo priniesie svoje vlastné mobilné zariadenie, stratégie, patrí to, že sa snažia docieliť, aby zamestnanci boli spokojnejší, aby mali väčšiu flexibilitu, aby mali väčšiu možnosť voľby a takýmto spôsobom, aby boli schopní zvýšiť svoju produktivitu a zvýšiť spoluprácu jeden s druhým. Samozrejme, táto politika zo sebou prináša aj rizika alebo negatívne aspekty. Tieto sa točia okolo problému, ako sú potenciálna strata dát, nejasné určenie toho, kto vlastne zodpovedá
za data, ktoré sú na privátnom zariadení alebo na osobnom zariadení toho zamestnanca a čo sa stane v prípade jeho straty. Ale taktiež treba zvýšenie nárokov na správu týchto heterogénnych zariadení, pretože každý zamestnanec si prinesie svoje vlastné. Keď sa pozrieme na to, aké podnikové funkcie sú v súčasnosti najčastejšie tzv. Mobilizované alebo podporované na mobilných zariadeniach, tak nejakých 70%, 60 až 70% týchto aplikácií sú ofisové aplikácie, takže typicky zdieľanie a úprava dokumentov, nástroje pre spoluprácu, ale to, čo je zaujímavé a špeciálne v niektorých priemyslových sektoroch, taktiež podpora práce v teréne, napríklad u dopravcov alebo u utilít, prípadne u ďalších spoločností, ktoré majú hodne pracovníkov vonku v teréne mimo kancelárie. Medzi hlavné výzvy pri podporovaní mobilných zariadení, tak ako nám ich uviedli respondenti z nášho regiónu, patrí zabezpečenie konektivity, a to nie len čo sa týka pripojenia, ale taktiež šírky pásma a nejakej, za nejakú rozumnú cenu. A potom správa aplikácií tretích strán, pretože na týchto zariadeniach často bežia aplikácie, ktoré neboli nakúpené alebo neboli vyvinuté samotnou firmou. No a potom samozrejme ochrana podnikových dát na týchto zariadeniach a podpora sieťovej bezpečnosti. Keď sa na to teda pozrieme komplexne, tak to, čo je možné si z toho nášho prieskumu vziať, je, že stále viac a viac pracovníkov sa dožaduje podpory mobilnej práce. A to nie len tých zamestnancov, ktorí sú z podstaty svojej role nútení pracovať mimo kanceláriu, ale aj tých, ktorí proste len tento spôsob práce uprednostňujú napriek tomu, že ho nevyhnutne nepotrebujú. Konsumerizácii, alebo teda tomu, aby si zamestnanci prinášali svoje vlastné zariadenie na pracovisko, nie je možné dlhodobo zabrániť. Jediný spôsob, ako sa s tým vyrovnať, je plánovať tento nástup mobilných zariadení a proste zabezpečiť, aby služby, ktoré sú na týchto zariadeniach čerpané, boli bezpečné a spoľahlivé. Ako pre zamestnanca, tak pre podnik. Je vhodné, aby si firma vytvorila roadmapu alebo nejakú cestovnú mapu pre prechod na mobilné aplikácie. Tento proces môže byť komplikovaný, môže byť časovo náročný a veľmi náročný na zdroje. Vďaka tomu, že však je tento trend globálny, existujú tu tretie strany, ktoré sú schopné využiť skúsenosti, ktoré majú od iných zákazníkov a takýmto firmám pomôcť s týmto prechodom. Vyžaduje si to však dlhodobé plánovanie, vyžaduje si to uvedomiť si, že nástup podnikovej mobility nie je len zdrojom problémov, ale že je to zároveň veľmi významný potenciál pre vnútropodnikovú inováciu, pre zvýšenie konkurencieschopnosti a pre lepšie pozicovanie sa na trhu.